Ahojte, vítajte pri joge Emotion Energia v pohybe. Toto bude Yinová joga zameraná na bedrá a ramena. Začneme v sede, hneď si zatvor oči, uprav pozíciu, pozdvihni svoje srdce, ramena dozadu, dole. Brádu jemne zastrč dozadu, nadýchni sa od panvy cez celý trup. S výdychom uvoľni svoje ramena, uvoľni čelo, uvoľni viečka, nechaj kľudne zavreté oči, ruky položené na kolenách a začni robiť veľké kruhy od krížov. S nádychom otvor hrudník, s výdychom bráda k hrudníku, lopatky natiahnem. Vymenej stranu točenia. A pomaličky ustáľ pohyb. Pohľaď sa po svojich stehnách, bokoch a daj ruky dozadu za chrbát. Roztiahni nohy pokrčené v kolenách, ale nechaj padnúť kolena na jednu stranu, na druhú. A nechaj teraz na pravej strane. A len sa pohraj a ak máš pravú nohu pred sebou, tak členok na úrovni kolena, vzadu tiež členok na úrovni kolena. A len sa pohraj tu a zdvihni trošku ľavé bedro dohora a späť na zem. Pomaličky opäť ruky za chrbát, výmeň teraz stránu, opäť členok, koleno, opäť sa pohraj, práve bedro, pravý zádok, dohora a dole. Buď tu so svojím bedrom. A opäť sa vráť pomaličky na stred. Nádych, výdych a poď na všetky 4. Kľudne sa trošku tu na pomrv, tak ako cítiš, pohraj sa tu. Keď sa naváž dopredu na ruky alebo rob veľké krúhy bokmi. Potoč hlavu v krku, tak ako cítiš. A opäť pomaly ustáv svoj pohyb. Natiahni pravú nohu dozadu, špičku ťahaj k sebe. Nádych, výdych, chvíľku drž. A s ďalším výdychom koleno polož z vonkajšej strany tvojej pravej ruky. Zadnú nohu si kľudne posun na špičke viacej dozadu. Najprv trošku zaktivujem pozíciu, čiže predné chodidlo. Zaktivujem členok, špičku zdvihnem dohora, zadný náď zatlačím do zeme. Zatiahnem spodné brúško, otvorím hrudník. Nádych, výdych. Ak si príliš vysoko a držíš napätie, môžeš si svoj pravý bok, ak je vo vzduchu, podložiť blokom, vankúšom alebo dekou. A teraz prechádzame do inovej pozície, čiže uvoľním svoje členky, narty, bedra a schádzam dole na predlaktia alebo ostanem na dlaniach, ako ma pustí. Skúsi to urobiť pohodlnejšie, naozaj si niečo podlož po ten bok, ak potrebuješ. Možno položíš aj čelo na zem, akokoľvek to teraz, v tomto momente práve cítiš. Nádych do bedra, výdych, uvoľni ho ešte viacej, uvoľni pánvové dno, pohlavné orgány, brúško,
Uvoľni čelo. Cez pokožku, svaly, šľachy prejdi až ku kĺbu. A s každým výdychom skús pustiť napätie. Napätie, ktoré držíme v sebe, napätie, ktoré držíme vo vzťahoch s ostatnými, so sebou. S ostatnými vlastne ako so sebou. Pusť očakávania, ako to má byť. A začni cítiť, ako to je. Uvoľni. Daj si ešte 3 nádychy do tvojho pravého bedra. S každým výdychom skús pustiť, vyliať ešte viac. Čo nemusím, čo môžem. A pomaličky zdvíhaj svoju tvár, odtlač sa od dlaní, polož dlane bližšie k svojmu brúšku. Zadnú nohu na špičku a cez špičku posuň koleno bližšie k sebe a prinož nohu dozadu na všetky 4. Kľudne vytoč teraz to v bedrách. Presuň tú energiu od bedra do stehna, cez koleno, lítko, členok až do chodidla, do zeme. Kľudne si pomôž opäť svojim dýchom. Kľudne to tak trošku vytrás z tých svojich bokov. Vyčisti priestor. A opäť zaaktivujem trošku zadnú nohu na špičku, nádych, natiahnem ľavú nohu, špičku ťahám k sebe, chvíľku držím. Spodné brúško zatiahnuté, hlava v predĺžení chrbtice a s ďalším výdychom koleno k vonkajšej hrane ľavej ruky. Zadnú nohu si posuniem, najprv zaaktivujem narty, členky, špičky, spodné brúško, lopatky k sebe. Opäť si kľudne podlož niečo pod svoj ľavý bok. Nádych cez celú chrbticu, výdych cez panvu do zeme. A s ďalším výdychom klesni dole, opäť uvoľni všetko, teraz napätie, opäť si polož hlavu. Ak máš blok, môžeš si položiť aj čelo na blok, alebo spojiť ruky v päsť a položiť čelo na ne. A opäť uvoľni svoje bedro. V našich bedrách úžasných sú uložené aj vzťahy s našimi rodičmi. Alebo s tými, kto nám tých rodičov v živote predstavoval. A tej všetkej lásky, ktorú nám dali
alebo nedali. Alebo sme od nich chceli pozornosť, lásku, pochopenie, uznanie, ocenenie, uvoľnenie, harmóniu. To všetko si môžeme dať sami. My môžeme byť pre seba tými láskavými rodičmi. A s tou láskavosťou pohľaď to svoje bedro, uvoľni, oceň. Ešte zo pár nádychov do bedra s výdychom skús uvoľniť ešte viac, roztopiť. A pomaličky zdvíhaj svoje čelo, otlač sa od dlaní. Zapoj zadnú nohu, prisuň koleno bližšie. A opäť pod na všetky štyri a vytoč to z bedra, cez stehno, koleno, lítko až do zeme. Vytrás z tých bedier. Uvoľni. Super. Precíť tú energiu, ako preteká celou nohou. Posun si ruky trošku vyššie a lakťami popri tele zídeme až na zem. Natiahni ruky do strán a ohni ruku jemne v lakti, tak aby lakeť bol na úrovni ramena. Pravú ruku teraz ohýname a ľavá noha sa ohýna v kolene a šupnem ju dozadu. Za zádok. Ak to ide, ak ostane vo vzduchu, tak ostane. Ak je na zemi, tak ju dám čo najbližšie k zadku. Ľavá ruka sa môže oprieť o kríže alebo ostať dlaňou pred srdcom a jemne sa od nej otláčať alebo sa o ňu opierať. Čo práve v tomto momente potrebuješ? Viac pušnúť alebo s láskavosťou sa oprieť a podporiť, že nemusím síliť. Každý moment je iný. Každá strana môže byť iná. Nádych do pravého ramena s výdychom uvoľni rozpust rostov, uvoľni dlaň, uvoľni prsty na rukách. Uvoľni ešte viac. Vypusť. Kontrola. Pomaličky vráť dlaň opäť pred srdce. Vráť sa na brúško. Natiahni teraz ľavú ruku do strany. Lakeť na úrovni ramena. Jemne ohni tú ruku a opäť sa otlač, pokrč práve koleno a šupsni dozadu. Nádych, výdych z ramena, uvoľni, pusti.
dlaň. Pomaličky sa vráť späť na brúško. Prisún svoje dlane na úroveň rebier. Vzadu daj nohy na špičky a na chvíľku prejdi ešte do pozície dieťaťa. Brúško na stehná, čelo na zem. Daj si zo pár nádychov do krížov a medzi lopatky. Pomaličky zdvíhaj čelo, sadni si na päty. Ak máte pri sebe stenu, tak ju môžete využiť. Ak nie, tak len zdvihnite nohy dohora. Čiže si sadnite k stene čo najbližšie a vytočte sa teraz na chrbát, vyhoďte nohy dohora. Ak tu nie je stena, tak len jednoducho držte nohy zdvihnuté nad hlavou, kľudne jemne pokrčené v kolenách, nemusia byť úplne napnuté. Ruky pozdĺž tela, dláňami nahor. Uvoľni celé telo, akoby viacej dopadne do podložky, viacej cítiš kríže, chrbát, lopatky, temeno hlavy, zátylok hlavy teda. Uvoľni svoje chodidlá, cíť, ako energia prúdi od chodidiel cez celé nohy do bedier. A nadýchni sa tej energie, toho svojho prúdu. Nech roztečie do celého tela. Uvoľni tvár. Ostaň v pozícii, ako dlho práve cítiš. A roztop sa v tom. Satnam namaste. Ahojte.